Takže čaute ľudia, tu je Rastio Style a dneska budeme hrať Minecraft. Našim hlavným cieľom je dneska zabiť Ender Draka, alebo minimálne nájsť diamanty, takže sa posnažíme. Takže tu prepnem si čanky. Tak, nice. Spawnuli sme sa v takej, čo ja viem, v takej kamenej onej. A máme tu železo, tak si ideme rýchlo naťažiť drevo. Tak si naťažíme drevo. Dajte odber, pretože je to zdarma a vyplatí sa vám to. Aby ste videli moje video každý deň. A dajte aj zvonček. Určite ma lajkujte na všetkých mojich sieťach sociálnych. Takže si naťažíme drevo. Ešte jeden. No dobre, ešte jeden. No je pre istotu dva, by kto nepovedal. Tak, nice, teraz sa zase stiažíme dole. Mal by som aj skočiť, ale ako reálne sa mi moc nechce. Takže rozkraftíme si logy. Rýchlo si to tam hodíme. Počkať. Tak, aby ste videli. Takže rozkraftíme si logy. Sorry. Takto. Najprv musím spraviť planky vlastne. Urobíme si kraftiak. Bum, máme ho. Takto styky spravíme. Tak, teraz si dám si craftiak. Saplingy mám dva, tak aby nikto nepovedal, tak ich zasadím. Hej, reálne už ma vytačajú. Dobre, poďme. Spravím si nejaké základné nástroje iba. Takto pickaxe spravíme. Hej. Tak, spravíme si pickaxe. Tak, sem. Tak. A teraz si ideme naťažiť kameň. Tak. Ukazujem tu tie achievementy, čiže aby vás to nevyrušovalo. Prepáčte, ale som to nestíhal vlastne vypnúť. Tak, dobre, 9 kameňa bude absolútne stačiť, lebo potom si získam ešte lepšie veci. Čiže spravíme si zase pickaxe. To je klasik. A ešte si spravíme sekiru. Ešte si spravíme meč. Tak, meč. Nice. A ideme ťažiť. Počkaj, to si stiažíme. Lebo sa mi už nechce craftiť ďalší. Tu máme železo. Tak. Si ho rovno naťažím. Tak, nádhera. Tu ešte môžeme prehľadať. A tam vidím asi železo. Tam. Môžeme sa tam ísť pozrieť. Hej, tam je železo reálne. Takže tu máme železo. Naťažíme. Dobre, mám zatiaľ málo. Ešte sa tu porozhliadnem. Ešte poďme nájsť také železo. Lebo aby som si mohol spraviť armor. Aby sme mohli nájsť nejakú vodnú jaskyňu alebo dačo podobné. Aha, máme tu uhlie, to sa mi zíde rýchlo na vypekanie. Tak, uhlie. Rýchlo uhlie zoberieme. Taká kývka. Tak ideme preskúmať. Tam máme uhlie, Čakať. Tak.
A toto vyťažíme dreveným, aby som si neničil zbytočne ten vlastne kamenný a tak naťažíme si rovno uhlie. Tak, teraz si spravíme takú cestičku menšiu, lebo sorry za tú kvalitu, ale nemáme ešte torčky, čiže potrebujem si vytvoriť toto, čiže ešte juj, mi to spadlo do keľu. Tak musím vyplávať do keľu. To som nedomyslel. Hej, reálne, ja som to zase spravil. Juj. Tak, ideme teda hore a spravíme si ešte pokračovanie mostíku. Uhlia nebudeme potrebovať až tak veľa, čiže to je v poriadku, ale musíme si nájsť posteľ na noc, aby vlastne sme mohli prežiť noc. Čiže tak, no. Si neviem, čo také povedať k tomu. To keď sa kúrim. Starka!